na to. Sledujte Liptovcast, podcast o zaujímavých ľuďoch z Liptova, alebo teda nie z Liptova, ale aj tých, ktorí aktuálne žijú, hoc z Liptova priamo nepochádzajú. A takým je aj náš dnešný host Mišo Duchoň, ktorý sa venuje coachingu. O tom, čo to vlastne ten coaching je a aké to je, tak o tom sa už v najbližších minútach budeme rozprávať. Mišo, vitaj. Uh, ďakujem. <laughs> ahoj, ahoj. Ty nie si Lipták, to som už stihol našim divákom aj poslucháčom povedať, ale možno by si mohol túto myšlienku rozviť. Odkiaľ teda si? A čo ťa dostalo na Liptov? Wow. Uh, pochádzam z Prievidze, ale potom som bol nejakých 13 rokov v Bratislave, rok som bol v Anglicku, rok som bol v Nemecku, teraz som pol roka na Liptove, čiže mne je ťažko povedať, že, že odkiaľ som, vieš, bol som v rôznych krajinách sveta, študoval som v zahraničí, takže ja si vždy nosím nejaký kúsok toho. A aktuálne som lipták a užívam si to. Každý, kto sleduje a počúva našu reláciu už možno trošku dlhšie, čo by ste mali, ak náhodou, vy, toto je váš prvý diel, tak to určite spravte. www.liptovcast.sk, tam sa nachádza archív. Uh, tak tí, čo už možno poznajú túto reláciu, viacej vedia, že... Relácia je do takých troch jednotlivých častí, kedy rozoberáme s našimi hostiami minulosť, prítomnosť a zároveň ideme akože trošku aj do budúcnosti. No a pri tej minulosti by som sa rád v tejto chvíli zastavil na začiatku relácie. Ty si teda povedal, čo si už všetko videl, kde si všade bol, taký svetobežník. Ale začneme tak trošku inak. Uh -huh. myš Duchoň, ako dieťa až po súčasnosť. Uh. Živo v prievidzi, detstvo v prievidzi. Famozne. Áno. <h> Hej, ale dobre, vieš čo, ja som býval ako dieťa dosť chorý. Hmm. To je asi niečo, čím by som začal a hrozilo, že nebudem môcť nejako extra chodiť alebo behať. A aj keď som býval na základke, tak prvý ročník si pamätám, že som bol viacej v nemocnici, ako som bol poriadne v škole, takže v nemocnici som sa učil písať. A práve uh, klimatické pobyty na Liptove kam ma experimentálne zobrali ešte asi nejako štvororočného, hmm rodičia, tak sa ukázali, že mi dosť pomáhajú. A potom nejakým spôsobom ma tam otec každý rok brával. A môj otec bol taký proaktívny, takže on potom začal robiť aj vedúceho na tých pobytoch. Takže to je, mám asi po ňom taký ten organizačný typ. Ale áno, každý rok som chodieval na Liptov a tiež aj ja som bol asi pravdepodobne dieťa z Prievidze, ktoré najviac bolo na poludnici zo všetkých detí z Prievidze, lebo čo by robili deti z Prievidze na poludnici a <laughs> prečo by tam chodili každý rok a tiež sme chodevali aj na chatu do račkovej doliny, takže to je asi detstvo. A bola to akože vaša chata alebo to bola proste len taká že random prenajatá je tá chata? Random prenajatá je tá chata, ale taká nejaká, že polorandom, že cez nejaké kontakty, otcovej práce už sa chodilo po nejaké kľúče a podobne, takže, mm -hmm. takže tak. Mm -hmm. Mm, mm, mm. Dobre, poďme ďalej. Takže, takže Míšo Duchoň zrazu už je, je zdravý, je fit, ale zase po mamke je veľmi dobrý v matematike, tak išiel študovať na ekonomickú univerzitu. Okay. A, a to bolo síce zaujímavé, ale nejako ma to nenaplňalo a nevidel som sa vo financiách, ale v čom som sa videl bolo, bolo zdravie, pohyb a zdravý životný štýl. A tak som sa dostal k trenersu. Takže hmm. síce som hmm. vyštudoval ekonomickú univerzitu, ale aj tak to, čo som robil vo svojom nejakom voľnom čase, bolo, že som si... Št študoval knihy a pomáhal som kamarátom v posilke a podobne. Ja som nikdy nebol nejako, že, že bodybuilding, ja som chcel byť zdravý, funkčný a výkonný. Ja keď sme, Lebo dnešná relácia je tak trošku aj o motivácii, je, mm -hmm. je tam taký ten mierny mm -hmm. uh, kontext. Mm -hmm. Tak uh, presne si mi pripomenul jedného môjho kamaráta, ktorý sa mi stiažoval, on je tiež človek, ktorý je na ekonomickej vysokej škole, dokonca tiež momentálne v, ty si nepovedal, že odkiaľ, ale v Bratislave, predpokladám, no. si študoval. Tak on tiež študuje momentálne v Bratislave na ekonomickej veľmi to nebaví. Uh -huh. A ja som povedal, že zastav sa tu v tejto chvíli, pretože uh -huh. si mladý človek máš pred sebou samozrejme celý život a tak, ale tie základy tej, toho ekonomického vzdelania ty môžeš zúžitkovať počas života, veď to neznamená, že budeš robiť daňové priznania celý ale. život, vieš, ty, akože podľa mňa aj tebe toto možno mohlo pomôcť, veď minimálne lepšie sa vieš v tom orientovať, nie? Čo sú to podstatné základy, akože nie? Určite, akože ja mám Bratislavo rád, mám ekonomiu rád, podľa mňa všetko nejakým spôsobom využiješ. Ale nejakým spôsobom som sa teda dostal k trenerstvu a výživovom poradenstvu, potom som si spravil aj, aj vlastný gym. A, a ja som si uvedomil, že keď pracujem s klientmi, že oni často vedia, čo majú jesť. Oni, oni vedia, čo nemajú jesť mm -hmm. alebo piť, hej. Oni vedia, že sa majú hýbať a že iné veci ich ťažia. Iné veci ich ťažia v živote a tie, keď sme vyriešili, a často to bolo aj nejako, že neplánovanie, že sme sa iba o tom rozprávali a že ten klient si zrazu uvedomil, že hej, vedia, ja toto potrebujem spraviť a tamto zmeniť prácu alebo tento vzťah ma ničí a podobne, tak tá spolupráca bola tak dobrá potom, že už ma ani nepotreboval. Že ja zrazu mým. tí ľudia vedeli, čo majú robiť. A tak som sa dostal nejako ku coachingu. Že som to začal najprv skúšať, popri, vyslovene popri trenerstve, napísal som nejaký newsletter mojim subscriberom, keď som robil seba rozvojový blog, že kto by to chcel otestovať. A prvá odpoveď bola, že prosím ťa, odhlás ma z tohto newslettera, <laughs> <laughs> ale potom prišli ľudia, že dobre, chcem to vyskúšať a veľmi ma to, veľmi ma to začalo baviť a potom som prišiel do takého bodu, kedy vyslovene som si povedal, že toto chcem robiť naplno, tak som uzavrel všetky svoje aktivity, vtedy som mal aj gym s kamarátmi a musel som absolvovať ten ťažký rozhovor, povedať im, že tu už sa nevidím. ste ma? Uh, tak, akože ty... Máš tu povinnosť, ponúknuť ten svoj podiel Jasne. tým, lenže oni boli takí, že no, ale my nepotrebujeme viac podielu, ale dohodli sme sa, nakoniec to dopadlo tak, že jeden iný kamarát sa chcel pridať a aha, aha, tiež aha, aha. on túžil spoluvlastniť Jim a ja som, že tak počúvaj, ty sa chceš pridať, ja chcem odísť, veľmi jednoducho to vyriešime a bolo. Zapadlo to potom akože? Super to zapadlo, doteraz je do tam, je spokojný, aj, ja som aj. spokojný. Ale toto je asi to, že ľudia sa strašne boja tej ťažkej konverzácie. Hej, povedať nárovinu pravdu, že už sa tu nevidím. Ale pritom to je to najlepšie, to najjednoduchšie, je to, všetkým sa uľaví. A nikdy to neskončí, alebo skoro nikdy to neskončí tým najhorším scenárom, že si myslíš, že ti povedia, že oh, ako nás tu môžeš opustiť a ja neviem čo. Tak kým im to nepovieš zapalujúc ten gym, vieš? Presne. Presne. <laughs> Keď to robíš dobrým úmyslom, tak si myslím, že to všetko dobre dopadne a všetci to pochopili ja som išiel na mesiac na Bali trošku si oddychnúť, trošku vyvetrať hlavu, celé si to rozplánovať a... Vtedy som už rok koučoval, takže som sa na to vrhol a odtedy som coach. Ja by som chcel ešte možno vysvetliť trošku aj mne, ale určite aj našim divákom a poslucháčom, že tréner a coach, a teraz uh -huh. rozdiel, aký je rozdiel medzi trénerom a koučom? Dobre, dobrá otázka. A v športe sa to dosť prelína. To znamená, uh -huh. že často je to také, že dobre, je to tréner alebo coach, často ten tréner sa po anglicky volá coach, ale... Uh -huh. v, to je autobus ináč. Ale... ale Presne tak. Ale v seba rozvoji je to dosť veľký rozdiel, pretože uh, coach, ktorý coachuje svojho klienta, tak uh, mu pomáha si upratať v hlave. V podstate nemusí byť expert na tú danú oblasť. Uh, mm -hmm. Ja potrebujem byť expert hlavne na coaching, na pýtanie sa správnych otázok, na upratovanie v hlave toho daného klienta. Zatiaľ, čo tréner potrebuje byť expert v tej danej oblasti, ktorú trénuje toho klienta. Uh -huh. On nemusí uh -huh. byť v tom nejaký uh, najlepší, napríklad, že môžeš byť tenisový tréner, nemusíš byť najlepší tenista, ale potrebuješ ovládať techniky trénovania. To znamená, že ako vylepšovať forehand a backhand napríklad. Uh -huh. Zatiaľ, čo ako coach nepotrebuješ, tam ale potrebuješ ovládať takéto to, to slovné judo. Mýlim sa, ak poviem, že po správnosti alebo v takomto najdokonalejšom svete by to malo byť tak, že je coach a pod ním sú tréneri? Vieš, uh, lebo teraz neviem, hm. či som to ja správne pochopil, že akože dobre, je tu coach, človek, ktorý vie, že áno, tento človek má nejaké problémy. A medzi to napríklad spadá, že by chcel mať lepší forehand, ale aj to, že by chcel mať uh, le, väčší úspech vo v, v firme, uh, v, v zamestnaní. Fú, dobra. Čisto zle rozumiem tomu. Vieš čo, Na, najprv som ti chcel povedať, že si ma strátil, keď si povedal, že v dokonalom svete, lebo ja som tak že v takom nežijem, taký nepoznam, no ale teda um, všeobecne Coach, povedzme, že v športe mentálny coach a tréner spolupracujú. Mm -hmm. To znamená, že ty si neviem, neviem predstaviť, že jeden by bol nadradený. Že, mm -hmm. že, že, že kto je tam nadradený, tak je asi, že ten, ten klient alebo ten športovec, okolo ktorého to ide, ale akú oni majú nejakú svoju hierarchiu, tak to je čisto na nich. Čiže coach je vlastne človek, ktorý ako keby na rozdiel od trénera prekračuje tie hranice toho športového a viac ide do sociálneho. Tak. Tak Môže nejakým byť. Spôsobom. Presne tak. Okay. My sme tu mali kedysi uh, trénera, uh, ktorý má na starosti kondičku, akože čisto, že človeka, ktorý má na starosti šport, uh -huh. Šimonko. Uh, bol tu aj Šimon, to môžete si pozrieť. a Bol tu ešte aj Peťo Horváth z Ružomberka, tiež veľmi šikovný tréner. A ja, ja som sa ich, myslím, oboch pýtal. A dokonca neviem, či som sa, možno som sa to šimona nespýtal, ale uh -huh. Peťa Horvátha som sa určite pýtal, že či musí byť tréner zároveň aj dobrý psychológ. Musí byť coach dobrý psychológ? Nie, nehovoríme, že vyštudovaný, ale vieš, mm -hmm. že máte tie schopnosti psychológie, empatie. Nepovedal by som, že musí, ale je to veľmi užitočné, mm -hmm. pretože samotný coaching vznikol z, z psychológie, vieš, niekedy si inteligentní psychológovia uvedomili, že veď vlastne, veď my nemusíme pracovať iba s ľuďmi, ktorí majú duševné poruchy, my môžeme pomáhať aj ľuďom, ktorí nemajú duševné poruchy, aby mali lepší život. A to mm -hmm. je vlastne tá pozitívna vetva psychológie, z ktorej vznikol coaching. Čiže ja sám si študujem strašne veľa psychológie a je to veľmi užitočné, ale je to trošku iné. Jasné, mm, rásne, ale je to rozhodne užitočné. Vieš. Máme šťastie poslednú dobu na uh, hostí, ktorí ako ty sa venujú takýmto veciam. Mali sme tu už aj mediátorku Marketu Gašajú, Mali sme tu kopu iných takých ľudí, ktorí ako keby všetci zaujímajú o ľudské o zlepšenie súčasného stavu svojich klientov. Uh -huh. Tak to nazvem. Uh -huh. Ty, tým, že si žil v Bratislave, potom uh -huh. si presunul na Liptov, uh -huh. prišiel si o veľa klientov? Uh... Ja som prišiel nula klientov tým, že uh -huh. som sa presunul na Liptov, a to z toho dôvodu, že v momente, keď som sa presúval, tak už som fungoval skoro výlučne online. Uh -huh. Takže mal som jedného klienta vtedy v Bratislave, s ktorým sme sa stretávali u mňa v kancelárii, ale aj to iba preto, lebo jeho práca bola blízko kancelárie, tak povedal, že to má po ceste. Mm -hmm. Ale inak, aj s ním som sa často stretával online cez Zoom. Takže všetci moji klienti v čase stiahovania sa boli online cez Zoom. A to bola jeden z dôvodov, že som si uvedomil, že veď ja, ja toto môžem robiť od hoci kadial. Prečo si idem hľadať ďalší byt v Bratislave? Prečo si nenájdem experimentálne nejaký byt na Liptove? A tak som tu. Spokojný? Veľmi. Je, je to pekné miesto na život. Je to krásne miesto na Víš, život. Toto sa snažíme všetkým našim divákom, poslucháčom vtlcť dlho do hlavy, Aha. lebo neviem, ako to je teda v tej horno časti. Liptov sa delí na dve časti, vieš, totiž to horný a dolný. Áno, áno. Teraz sme v rúžom v štúdiu. ešte stredný, stredný Liptovský Mikuláš. Nie, máš... nie, je to zle. Nie? Nie, nie. Fakt? Centrom Horného Liptova uh -huh. je Liptovský Mikuláš a okolie. Mikuláš a Hrádok je veľmi blízko, taký tak, okay. tak, to až splýva. Uh -huh. a, a samozrejme tie okolité dedinky. A Centrum takého dolného Liptova hej, sú, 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 sú Rúžumberok a tieto dedinky uh -huh. okolo. A keďže ja som Rúžumberčan, tak uh -huh. môžem hovoriť iba za dolný Liptov. Dobre. A poviem, že tu na často máme všetci taký problém, že, že zvykneme hodne frflať. Uh -huh. na vieš, na, na to, že... Podľa mňa málo ktorého uh, Ružumelčen, keby si sa spýtal, že si tu šťastný, tak ti povie, že áno, to je krásne miesto na život. Uh -huh. A možno to tým, že si človek nemá, že to, čo má, vieš, ako, že už sa to stáva takou normalitou, ale o to viac ma teší, keď ty, ako človek, ktorý je cezpolný, tak povie, že to je krásne miesto na život. Odporúčal by si to aj ostatným, aby som prišli? Uh, neodporúčal by som nič všeobecne, <laughs> okay. lebo... Napríklad mal som klienta. Uh -huh ktorý mi hovoril presný opak toho, čo nejakí iní ľudia. Ten klient bol z Ružomberka mm -hmm. a hovoril mi, že vieš čo, Mišo, že mne to tu už normálne lezie na nervy. A že, presne o tom som hovoril. Že, teda. a, a, a popisoval mi niečo, čo aj v Mikuláši napríklad, že, že tu každý každého pozná, tu tam je nejaká mm -hmm. učiteľka, tam každý jednoducho, máš nulovú anonymitu, všetci hneď vedia všetko o tebe, zatiaľ, čo keď som v Prahe, tak tam je medzinárodné mesto, každý si hladí to svoje, Jasne. Vieš? A ja som si presne povedal opak, že to je super na Liptove. Každý pozná každého, pokecáte si. Zároveň je to aj nevýhoda v niečom, lebo neviem, ako je to na dolnom Liptove, ale všetci kamaráti, čo mi teraz hovoria, Mikuláši, že no, Mišo, vieš, aby si vedel, tak tu sa veľa gosipuje. Tu sa veľa... tu, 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 tu čokoľvek sa stane, tak to každý o tebe hneď vie. Čiže, vieš, je to aj výhoda, aj nevýhoda, ale presne, tí Liptáci sa síce postiažujú, ale zároveň, vieš, to potom niečo vyprodukuje, že vidím tu veľa srdciarov, ktorí robia rôzne iniciatívy a keby neboli takí nejakí srdciari, ktorí si síce zafrflu, ale napríklad, že chalani na Podbrezinách otvorili, otvorili po 8 rokoch lyžiarské stredisko, vlek, mm -hmm. tak mm -hmm. vieš, ja som ho mal hneď za rohom, tak som sa naučil snowboardovať, lebo naozaj, že mne stačilo iba, že za 5 minút som bol na vleku, tam si za a pár euro posnobordovať a tak to bolo super. Čiže Neodporúčal by som nič. Ja čo odporúčam je, že, že urob si vlastný názor. Vyskúšaj. Poď to otestovať v malom. Nemusíš, ani sa, nemusíš sa sem ani len presťahovať. Poď, poď tu bývať týždeň, poď tu bývať mesiac, uvidíš. Nemusíš tu hneď stavať. Jednoducho, že a aj to možno o 5 rokov budeš úplne inak rozmýšľať. Mm -hmm. Takže to ja všeobecne neodporúčam, že, že nič. A pozor, potom sa ti to aj vráti. Ty dáš dobrú radu niekomu, ale teraz, teraz čo príde vždy za tebou poradu? Vieš, dáš niekomu dobrú investičnú radu, aby mal niečo nakúpil, ale tak čo? Potom sa ťa bude každý pýtať, teraz mám predať? Nie? Mm -hmm, teraz tápam, mám tápam. znova? Čiže podľa mňa to skôr ľudí oslabuje. Je toto aj nejaká taká myšlienka dobrého coachingu, že Určite. jednoducho iba nasmerovať, nepriamo, že doniesť? Áno. Pričom ja sám neviem ten smer, no. ale ja ti ho pomôžem nejakým spôsobom objaviť. A aby som bol teda transparentný, tak ja sa rozprávam často s ľuďmi aj o nejakých svojich skúsenostiach, že niekedy to nie je čistý coaching. Niekedy ľudia hovoria, že Mišo, čo by si chcel, čo, čo by si mi ty poradil. A vtedy je to, že dobre, toto už nebude coaching, ale je to nejaký môj názor, ale keď ti bude užitočný, tak ti poviem. Uh -huh. Alebo chcú nejakú mentorskú radu. Mentor zase vychádza zo svojich vlastných skúseností. Ej, uh -huh. že už niečo uh -huh. robil. Napríklad, keď coachujem niekoho, kto začína... Podnika, začína ako freelancer a tiež si hľadá klientov, tak ja mu poviem, že dobre, ja ti poviem, ale zároveň je to opäť niečo za niečo. Ten coach ti to pomôže nájsť v tebe a potom si to aj viacej ceníš a máš k tomu väčší vzťah. Ten mentor ti to môže rýchlejšie pomôcť, ale otázka je, že či to bola správna rada. Dobre, poďme sa pozrieť na to z takej opačnej stránke, na, mhm. strany. Na, na toj internetovej stránke myšoduchoň.com navštívte ju som našiel, že služby, ktoré ponúkaš, uh -huh. hej, CCA je tam naznačené, že ako to asi funguje, ale uh -huh. prečo, by som to, prečo by to mal človek spraviť, že navštíviť kouča? Nepýtam sa, že by som teraz nejak znevažoval tú robotu, to vôbec nie, ale pýtam sa, že kedy by si ten človek mal uvedomiť, že aha, toto je tá situácia, kedy by som potreboval kouča. Uh -huh. S akými problémami, aby sme zase neho, ne, nepovedali niečo cidlivé o niekom konkrétnom, ale že aké sú také bežné veci, s ktorými... Jasné, mám. ale už tá prvá otázka bola super a kľudne ostane aj v tomto tóne, že, pre, že prečo, vie, že prečo by som mal a mňa, keď niekto sa pýta, že no Mišo, prečo by som mal mať kouča, ja hovorím, čo ja viem. Čiže že neviem, keď ho nechceš, tak ho nemaj. Hej. A čiže určite to nie je, že, že nejaký všeliek a ani sa netvarím tak, že by ho každý mal mať, niekedy je oveľa efektívnejšie sa na 10 minút sám zastaviť a porozmýšľať a, a ale to neznamená, že si nemyslím, že to je úplne super a že to je úžasná vec, ktorá pomôže ľuďom nejakým spôsobom sa zorientovať. Podľa mňa vtedy to dáva najväčší zmysel, kedy riešiš naozaj tak zapekli tú situáciu, že ten, že ten extra input, tá extra námaha povedzme času a peňazí ti stojí za to, aby si sa v tej nejakej téme posunul. To znamená, že keď nevieš, čo si dáš na večeru, rozmýšľaš nad tým, tak asi nie je efektívne si dať hodinový coaching s koučom, hej, jednoducho. Ale keď riešiš napríklad to, že či ostať v práci, ktorá ma ničí, ale perfektne živí, Mám rodinu, ktorá na mne závisí, ale a je tam veľa takých ale a vidíš, že je to ústredná téma celého tvojho života, ktorá ovplyvňuje tvoje zdravie, mm -hmm. ktorá ovplyvňuje celú tvoju náladu aj možno spokojnosť tvojej rodiny, tak tam by som povedal, že ten coach môže byť užitočný. Ale opäť, ja hovorím, že môže. Poďme to zmapovať, poďme sa o tom trošku porozprávať a uvidíme, kam nás to zavedie. Lebo často sa stáva, že sa s niekým porozprávam a zistíme, že... Ty vieš čo máš robiť. Jednoducho, že ty hmm. si sa len potreboval nejako uistiť a poďakuje mi a už sa nikdy nevidíme. Niekedy naopak z toho človeka vyskočia fakt, že psychické problémy a vtedy si dávam veľký pozor aby som sa nesnažil nahradzať nejakého terapeuta, ale radšej poviem, že pozri, je nejaký dôvod, prečo ten terapeut musí mať skončenú tú školu a potom ešte nejakých x rokov, lebo to už, je, to už sú vážne veci. Mm. Takže, takže vtedy som naozaj opatrný a skôr ľudí odporúčam na niečo takéto, ale povedzme, že... Máš tam nejaký, že, že stupnicu od 0 do 10, pričom povedzme, že 0, 1, 2 naozaj, že ťažké psychické prípady alebo že je to beznadené, alebo že neviem, čo že, že tam by som do toho nešiel. A na opačnej strane máš možno ľudí, ktorí presne vedia, čo majú robiť a nejakým spôsobom, že toho kouča nepotrebujú. Väčšinou tí klienti sú niekde tak v strede, mm -hmm. Hej, že, že áno, že všeobecne som všeobecne môj život je v pohode, ale chcel by som, aby bol lepší. Je tu nejaký problém, ktorý potrebujem vyriešiť, ale neviem sa nejakým spôsobom vymotať z vlastnej hlavy a naozaj mi pomôže sa s niekým o tom porozprávať. Možno si to rozkresliť, rozpísať, pozrieť, aké má možnosti, možno dostať nejakú otázku, ktorú sa ma nikto nespýtal a zrazu, že aha, tak takto som sa na to nikdy nepovedal. Mm -hmm, rozumiem. Ako to funguje? Keď, dobre, povedzme si, že už som si uvedomil, že áno, potrebujem kouča. Uh -huh. Našiel som si mieš od uh -huh. stránku. Byť. A, a, a teraz čo, ja ti čo napíšem, zavolám, sa stretneme a o tom podebatíme, alebo vieš, ako tu, tak ako to procesne funguje. Ja som sa to snažil čo naj zjednodušiť. To znamená, že ja mám rovno na stránke, že poďme si dať nezáväzný pokec o tom, že čo. A mám to rovno aj cez takú službu, volá sa Calendly, odporúčam všetkým freelancerom, aby si tam rovno vyznačili termíny, ktoré majú k dispozícii. Mm -hmm. a, a aby si to celé nasetapovali tak, aby keď si dajú niečo do svojho, povedzme, Google kalendára, tak im to automaticky vyblokuje. Čiže môžeme, lebo zo začiatku to bolo presne také, že dobre napíš mi, potom ja som napísal naspäť, potom on mi poslal telefónne číslo, Jasne. potom sme si zavolali, potom sme hľadali termín a toto všetko je podľa mňa, že úplne zbytočné v dnešnej dobe, takže iba si rovno klikni na nejaký termín, ten úvodný pokec je bezplatný a je to aj pre mňa, je to aj pre mňa lepšie, nemusím sa nejakým spôsobom snažiť zapáčiť, nemusím sa snažiť doniesť nejakú hodnotu, ja ani sám neviem, že či s tým človekom chcem pracovať, Vieš, hm. môže sa stať, a to je zároveň aj v rámci nejakého etického kódexu kouča, že ty keď nie si presvedčený jednak, že ten človek to dá, vieš, povedzme, že Príde, príde dôchodca a povie, že chce, aby si ho koučoval, aby sa dostal na olympiádu, alebo niečo mm -hmm. podobné, tak akože môj názor je vtedy dôležitý, že proste, ja si myslím, že to je nereálne. Keď si mm -hmm. myslím, že je niečo nereálne a ja sám tomu neverím, to neznamená, že to, že to nemôže dať eventuálne, ale už keď ja tomu sám neverím, už to bude zhoršovať tú spoluprácu je to neetické, čiže aby som to skrátil, klikneš si, zarezervovať, môže to byť kľudne už zajtra, alebo možno aj dneska nájdeš nejaký termín, ak toto pozeráš, počúvaš, pokecáme, skočíme na Zoom, od hocika kde si a, a uvidíme. A Čiže keď, to je online on, on charakteru. Presne tak. tak. tak a keď mm. zistíme, že tam je prienik, tak pokecáme o tom, ako by sme to mohli robiť. Vieš, ako často by sme sa stretávali, čo by bol nejaký cieľ, dokedy to chceš a, a potom to už riešime nejako individuálne. OK, chápem. A... Keď hovoríš, že ten úvodný pokyt si akože bezplatný, uh -huh. hm, ako je to potom ďalej? Ja nechcem, aby si hovoril presné sumy, lebo tak to sa môže samozrejme meniť a, a môže tak. to byť veľmi individuálne, ale je to akože dosiahnutelné pre bežne zá, zarábajúceho človeka? Bežne zarábajúceho myslím človeka, ktorý akože... Ja neviem, aj... proste taký priemer. Vieš čo, to je strašne také, že ja by som povedal, ja by som povedal že, že áno aj, ale strašne záleží, že na akú, na akú, na akú dôležitosť prikladáš ten daný problém. Ja už, som, mm. ja už som pracoval s ľuďmi, ktorí, ktorí, naozaj, že, že žili od výplaty k výplate pomaličky, mm. ale povedal, že toto sa jednoducho musí stať. Jednoducho, že aj keby si mám počať peniaze a potom aj s tým človekom sa oveľa lepšie pracuje, Vieš, ten commitment je brutálny. Mm -hmm. Potom mám klienta, ktorý mi povie, že zrovna kúpil chatu, zrovna kúpil, e, zrovna kúpil bída, a ja mu poviem, proste cenu tej spolupráce, že áno, to je veľa. Ale to krásne odráža, vieš, že nie, t ten daný problém nie je pre neho taký dôležitý a že jednoducho, že veď on vlastne... Čiže tá cena to, dá, to aj dosť nejakým spôsobom odfiltruje, že ja si myslím, že... Vieš, nie je, to, nie je to nedostupné, lebo inak by som asi ja sám nemal čo jesť, že ja tiež Jasne. potrebujem si to nejako tak spraviť. Druhá vec je, že ja nechcem pracovať iba s ľuďmi, ktorí sú, že, že čisto iba, že veľmi bohatí, vieš, ja chcem pracovať s ľuďmi, ktorí sú, že, že bežne zarábajúci alebo nejakým spôsobom, vieš, dám ti príklad tiež, keď by si išiel k nejakému, povedzme, že právnikovi, advokátovi, tak áno, je to asi drahšia položka, Hm. Ako, ako nejaké iné služby, ale ty môžeš byť bežne zarábajúci človek, ktorý ale si povie, že ale toto je extrémne dôležité a jednoducho, že tak idem tie peniaze obetovať, nekúpim si nový iPhone. Áno, jasné, rozumiem, rozumiem, aj s tým absolútne súhlasím. Uh, snaží sa ísť svojim klientom akože príkladom? Uh -huh. uh, vieš, že, že, že či, uh, vieš, keď dávaš nejaké rady niekomu, uh -huh. vieš, tak... Samozrejme, je to uveriteľnejšie. Uh, uh, nech som povedať to, že každým problémom svojho klienta si musíš v živote prejsť. To asi nie. Už byť ťa to spravil mentorom, teda, ako sme si, si už povedali. Tak. Ale že snažíš sa byť akože, taký, že vies taký príkladný život, na ktorý poukazuješ, že... že, že no, hey, ako... Vieš čo, áno aj nie. Ja sa v prvom rade snažím žiť tak, aby som bol ja spokojný. A podľa mňa to je aj pre ľudí a potom príkladné. že Ja to nerobím preto, aby som im išiel príkladom, ja to robím preto, aby som mal ja dobrý život. Mm -hmm. Ale to im ide príkladom, keď, keď vidia, že aha, niekto iný je odvážny a riskuje a možno skúša nejaké veci a nešiel nejakou tou korporátnou cestou, ale že jednoducho videl, že tam sa nenašiel, išiel niečo vyskúšať, toto robí, stará sa o seba. Čiže ja idem príkladom svojim klientom, ale vieš... Väčšinou to býva skôr tak nejako, že naopak, že nepriamo, že, že ľudia, ktorým idem príkladom, lebo im je sympatické, že čo zdieľam, aké svoje názory, mm -hmm. alebo na Instagrame a podobne, tak, tak z nich sa potom často stávajú klienti, pretože, a pretože to buduje tú dôveru. To znamená, že ja často pracujem s človekom a on je veľmi rád, že, že myšlo, že ty mi rozumieš. Mm -hmm. že, že všetci v rodine mu povedia, že že, že neriskuj, nevymýšľaj, čo tamto, dobre sa máš, vieš, a, aj ja pozriem na to, že kamo, to nehrozne, hrozne, to je moderné otroctvo, že vieš, kedy by si mal odtiaľ odísť včera. Takže on, on vidí, že ach, konečne niekto, kto je na mojej strane, že hej, poďme, a ja som normálne natchnutý, keď môžem takým ľuďom pomáhať, vieš, či už, či už zmeniť prácu, alebo niečo iné zmeniť v živote. To mhm. je, to je najlepší pocit. Na tvojej internetovej stránke máš uh, som tam aj blog, Hej. Ja som sa tam dočítal našiel som tam taký blog z roku 2020 uh. a kde si písal o tom že čo budeš, ako bude vyzerať tvoj život keď budeš mať keď bude rok 2025 sa to čiže býži. 5 rokov od teraz a uh -huh. už sme za polovicu, už sme v roku 2023 tak som si vybral nejaké také myšlienky, ktoré som napísal a ideme si uveriť, lebo ak náhodou niečo si ešte nezačal tak už je najvyšší čas si pohnúť, vieš poď na to no, písal si tam, začneme tak jednoducho hej, a tak uh, jemne Písal si tam, že si najviac fit, ako, kedy si, ako si kedy bol. Nevyzerá, že nie si fit, ale tak do akej miery si to splnilo? Uh, tak to ti poviem o dva roky, ale som veľmi fit. Všetko <laughs> som... povieš o dva roky, ale vieš, sme v procese momentálne. Jasné. Robíme sume. Dobre, aktuálne by som si dal tak 8 z 10. Hmm. To nie je zlé, to nie je zlé. Má za sebou minimálne 600 hodín rôznych bojových umelní a dokonca dosahuješ brazilian jiu-jitsu blue belt. Mm, tak to som úplne pomenil. Takže, 0 z 10. Takže 1 z 10. 1 z 10, ok. okay. Bývaš so, svojou ženou, ktorú ľúbiš? Áno. A uh, nie, počkaj. Nie, <laughs> nie to nie, ja, som išiel, nie, ja som vyšiel, ja som vyšiel od konca. Už teraz vieš. Ja som išiel od konca. Lubím svoju frajerku, ale nebývam s ňou. Tak, tak, tak. Dobre, dobre. Ale často s ňou bývam. Tak dali dobre. sme to na správnu kolaj aj našťastie. Možno ti to uh, teda aj uh, prepači. <laughs> <laughs> Volný čas tráviš aktívne na dobíjanie energie. No, tak to na 100%. Lebo si na Liptové. Dokonca ešte aj lepšie, ako som si vôbec predstavoval pred tými troma rokmi. <laughs> Finančne máš stokrát tvoje priemerné mesačné náklady. <laughs> ešte nie. Neviem, ja, na no akom aute si prišiel, ale keby si mal stokrát tvoje priemerné mesačné náklady... Mm, na vrtulníku, možno by si tu bol. A posledná. Máš poriadok vo svojich veciach a žiješ zorganizovaný život. 80, oveľa lepšie. Ako, ako keď si to písal. Určite. Výborné. Akože na tom som fakt zamakal. Robíš si takúto, takýto čart aj so svojimi klientami, akože vyhodnocuješ počas coachingu ich proces? Mm, robím toto cvičenie, víziu uh -huh. a takisto aj antivíziu. Ja začnem od konca, že áno, ty píšeš síce víziu, že ako bude tvoj život vyzerať, lebo to chceš písať, že ako by si tam už bol, ale stále to berieme ako nejaký cieľ, od ktorého sa potom odvíjajú nejaké ďalšie rozhodnutia, ale to neznamená, že to je vytesané do kameňa. Uh -huh. Toto je častá chyba ľudí, že stanovia si povedzme, že... V januári si stanovia novoročné predsadatia, že čo zvládnu o rok, ale vieš, v marci príde nejaká nová situácia, neočakáva napríklad COVID alebo mm. niečo podobného charakteru, tak jednoducho, že nelipni na tom, poď to zmeniť. Ja som tú svoju víziu už niekoľkokrát proste prepísal a robím to aj s klientmi, pretože im to dá určitý smer. Zamyslia sa, že čo vlastne chcem, že poď sa zasnívať, tak nemusí sa to splniť jednoducho, ale, ale jednoducho, že teraz keby si sa mal rozhodnúť, lebo ty tú víziu stanovuješ k tomu dátumu. Čiže tá vízia bola, že, že čo chcel Mišo v apríli 2020. Takže a to mi pomohlo sa upratať v apríli 2020, ale odvtedy sa to niekoľkonásobne zmenilo. Áno, k niektorým veciam sa možno ešte vrátim. Ale rovnako užitočná je antivízia. To znamená, že zamyslíš sa nad tým, čo nechceš. Poď si predstaviť budúcnosť, ktorej sa chceš vyhnúť o 5 rokov. A to je niečo, čo som nedával, čo som nedával na internet. To som, poslal najbližším kamarátom, lebo som to fakt explicitne popísal aj nejaké veci, ktoré, že sa bojím, že keď si nedám pozor, tak sa môžu stať. A podľa mňa to je veľmi užitočné, keď si, keď si stanovíš jednak, že tu je nejaké peklo, ktorému sa chcem vyhnúť, tu je nejaké nebo, ktoré pre mňa je že super, a navigovať niekde v tom priestore, mať pozitívnu a negatívnu motiváciu zároveň. Takže áno, je to užitočné, ale potom ťa ešte doplním, že to nie je vytesané do kameňa. Ľudia sa boja stanoviť si 5-ročnú víziu, lebo si povedia, že, že čo o rok? Tak o rok si stanovíš novú. Že jednoducho, že Jasné. tá vízia ti poslúži vtedy a rovnako aj tá antivízia. A to je zaujímavé, že predstaviť si, čomu sa chceš vyhnúť v budúcnosti. Veľmi hmm. zaujímavé. Mišo, veľmi dobre sa s tebou rozpráva, ale tebou. Uh, uh, 30 minút už nahrávame a ja wow. nechcem, aby sa naši poslucháči a diváci chceli najbližšie vyhnúť počúvaniu ďalšej epizódy, takže budem musieť ukončiť <laughs> túto debatu, ale každopádne teraz je čas kedy si sa môžeš ty akože prejaviť a povedať si, že dobre, som tu a ozvite sa mi cez web, cez mail, cez Instagram, teraz si vymýšľam, povedz ty, chces, wow. čo sa ti najlepšie ozýva, aby ti ľudia, každý, kto má záujem sa s tebou spojiť, aby sa vedel spojiť. Teraz je to chvíľa. Dobre, podľa mňa nájdete si Míšo Duchoň, keď si dáte na Google, to je, nechcem tento čas nejakým spôsobom miniať. Ne, ja som chcel tento čas využiť na to, že ti poďakujem za to, že vlastne robíš aj, aj s Marekom, že robíte Liptov a no v tom traja, prestať aj Erik. A ešte každému, kto no. sa na tomto podiela, pretože ja keď som sa stiahoval na Liptov, tak ja som si presne hovoril, že dobre, Doriti, poznám tu 2,5 človeka. A normálne som si googlil, že či existuje nejaký podcast o Liptove. Mm -hmm. A presne som našiel Liptovkaz, že to je super. <laughs> Takže normálne som počúval Liptovkaz, keď som išiel na bicykli na žiarskú chatu, zrovna tam bol. Peter Sedlak z, z, kovorku, rovno som mu zavolal, on povedal, jasné, dobehni, rovno som tam dobehol, zrazu som mal kovork, potom, potom tam bol Viet z Bonsai, kde som sa bol dneska najesť, potom bol tam Boris z Consiliere Barbers, kde som sa bol dať dneska ostrihať. A chalanov, Nám by mali platiť za to títo ľudia, chalanov, to pozdravujem, lebo dneska mi aj Lukáš hovoril, že, že, že my si to tu pušťame. Takže, takže Takže ich pozdravím. A môžem takto pokračovať, že toľkých ľudí som pospoznával práve vďaka tomuto podcastu, takže díky, že to robíte. A domesol som vám taký dárček Somára. <laughs> domesol no. som vám taký dárček Somára. Je to taký, je to taký symbol, ja to mám strašne rád. Je to z takej bajky o Somárovi, ktorý Aha. bol hladný a smedný zároveň a rovnako ďaleko od neho bolo aj seno. A rovnako ďaleko bolo aj vedro s vodou. on sa nevedel rozhodnúť, či sa ide najprv najesť, alebo sa ide najprv napiť. A tak tam stále premýšľal, overthinkoval, nevedel na nič prísť, až zdochol, lebo mm -hmm. bol teplý deň. A, a, a tento somár je taká, taká pripomienka, čo aj, často hovorím, čo aj často hovorím klientom tento príbeh, že niekedy je jedno, že čo urobíš, hlavne urob niečo, nejakým spôsobom sa rozhodni. Takže keď budete... Nad niečím overfinkovať a budete si hovoriť, že a ah, tu už príliš veľa premyšľame a pozrieš sa na toho Somara, tak ti to presne pripomenie možno tú antivízu, že OK, pozor na to, aby sme to neprekombinovali. Ďakujeme a, ti veľmi krásne. Takže nech slúži. Je to ja, naozaj krásny dar. Ďakujeme krásne, my ho umiestnime na miesto, kde ho budeme všetci vždy vidieť Hej. a zároveň túto myšlienku budeme šíriť ďalej a povieme, ak chceš vedieť viac, Míša duchoňkom. Presne tak. <laughs> ďakujem. Sledovali ste Liptovcast, pozrite si aj naše predošlé diely www.liptovcast.sk s ciečkom cast. Počúvajte nás na Spotify, vidieť nás môžete na YouTube. Pozor, premiéra, každú stredu o 18. hodine. No a ak sa vám páči naša relácia, tak nám ostanete verní, kliknite si na subscribe, teda odber a vidíme sa zase v budúcu stredu. Mišo, ďakujem ti teraz. raz a držíme ti palce, aby si čo najviac ľuďom ešte dokázal pomôcť a takto pekne rozprávať. Minimálne tak dobre, ako sa tam si rozpráva. Ďakujem aj ja, čaute a keby čokoľvek, tak sa kľudne ozvíte na nejakej hociakej sieti a rád odpíšem.